Dobrý deň. V mene futbalového klubu OFK Družstevník Žemberovce by som chcel spoločnosti Nike veľmi pekne poďakovať za pridelenie finančného grantu z Fondu pre budúcnosť športu. Z vašich finančných prostriedkov bude možné dokončiť osvetlenie na našom futbalovom štadióne a tiež zakúpenie tréningových súprav pre naše žiacke mužstvo. Spoločnosti Nike želám v budúcnosti všetko len to najlepšie a ešte raz veľmi pekne ďakujeme.